Sneh dnes spôsobil poriadne kalamitné situácie, a to nie len na strednom a východnom Slovensku, ale aj na západe, napríklad v Bratislave. Zima pokračuje v plnom prúde a pred nami sú opäť silné mrazy. Vitajte pri dnešnej predpovedi. Dobrý večer. Nad Škandináviou a Pobaltím sa nachádza tlaková níž, s ktorou sú spojené jednotlivé rozsiahle oblačné systémy. Tie sa presúvajú cez naše územie na východ a prinášajú v jednotlivých dávkach sneženie, ktorého si dnes užili najviac východniari. Zajtra sa od západu rozšíri nevýrazný výbežok tlakovej výše, čo znamená, že nás čaká premenlivé počasie. So zrážkami sa ešte nerozlúčime, pretože snežiť bude v noci najmä na severe a východe. Cez deň už bude sneženie slabšie a vyskytne sa častejšie na severe ako na juhu. Po zadnej strane spomínanej tlakovej níže k nám prúdi chladný a vlhký vzduch, v ktorom sa budú zajtra teploty na Slovensku udržiavať v intervale od -5 stupňov do 0. Na juhozápade bude slabo nad nulou. No a v ďalších dňoch sa k nám vrátia opäť silné mrazy. Vietor bude fúkať zajtra len slabo, iba na západe, od západu až severozápadu o niečo silnejšie, preto sa tu môžu tvoriť snehové jazyky a záveje. Víkendové ráno bolo na juhozápade slnečné, ale už predpoludním začalo napríklad v Stupave takto romanticky husto snežiť a mokrý sneh prikryl aj ulice hlavného mesta. Chvíľami sa sneženie miešalo aj s dažďom, pretože bolo pomerne teplo, okolo 1 až 2 stupňov. Na východe ste bohatú snehovú nádielku dostali už včera a v Michalovciach bola dnes už situácia zdá sa pokojnejšia. Dokonca sa cez oblaky snažilo vykúknúť aj slnko. Vodiči dostali poriadne zabrať aj dnes a inak to nebude ani v noci a zajtra, kedy má naďalej snežiť, preto ak nemusíte, tak radšej autom nejazdite. V noci bude z premenlivej veľkej oblačnosti na mnohých miestach snežiť alebo sa vyskytnú snehové prehánky, a to najmä na severe a východe. Do rána poriadne prituhne. Teplota má klesať na -3 až -10, ale v dolinách a kotlinách bude ešte mrazivejšie, okolo -13 až -16 stupňov. Pred nami je nedeľa, tak sa radšej prejdite po zasneženej krajine pešo, aby ste nabrali dostatok energie na ďalší pracovný týždeň. Na západnom Slovensku bude zajtra premenlivá, v Trenčianskom kraji až veľká oblačnosť. Na juhu sa snehové prehánky vyskytnú iba ojedinele, v severných oblastiach bude snežiť na mnohých miestach. Pozor na tvorbu snehových jazykov a závejov. Teplota tu vystúpi na -3 až +3 stupne. Na strednom Slovensku bude zajtra tiež premenlivá oblačnosť, ale v Žilinskom kraji bude opäť oblačnosti viac a tu rátajte so snežením na mnohých miestach. V Banskobystrickom kraji má snežiť len ojedinele. Teplota sa zajtra vyšplhá na -6 až -1 stupeň. Na východnom Slovensku má byť premenlivá oblačnosť, na severe sa sneženie alebo snehové prehánky vyskytnú častejšie ako na juhu, v Prešovskom kraji bude chladno. Od -7 do -5 stupňov, na juhu bude okolo -4 až -1. Aj na horách bude zajtra oblačnosť premenlivá a občas nej bude aj snežiť. Opäť sa ochladí, v nadmorskej výške 1500 metrov má byť okolo -10 stupňov. Pozor, horská služba upozorňuje na 2. stupeň lavínového nebezpečenstva. V pondelok sa snehové prehánky na horách vyskytnú už len ojedinele. Biopredpoveď sa nám zajtra zlepší, a to na 2, čo je slabá až mierna záťaž. V pondelok a v útorok sa snehové prehánky vyskytnú len ojedinele. V stredu a vo štvrtok má byť zväčša slnečno, iba ojedinele s hmlou alebo s nízkou oblačnosťou. Môžu sa tvoriť snehové jazyky a záveje. Cez deň bude v týchto dňoch chladno, a to na severe okolo -9 až -7 stupňov, na juhu do -1. V noci bude teplota v dolinách a kotlinách klesať miestami až pod -20 stupňov. No a teraz poďme do Európy. Barcelona bude zajtra polojasná s teplotou okolo 13 stupňov. Na pobreží Turecka môžu byť zajtra prehánky a búrky a teplota sa tam vyšplhá na 14 až 16 stupňov. Sever Európy bude oblačný až zamračený, na viacerých miestach so snehovými prehánkami a s teplotami zhruba od -4 do 0. Aj v Prahe rátajte zajtra so snehovými prehánkami a ochladí sa tam na -2 stupne. Na britských ostrovoch bude na niektorých miestach výdatne pršať, ale v Londýne majú byť len prehánky pri teplote okolo 7 stupňov. No a na záver ešte snehové správy, pretože mnohí využijete aj druhú polovicu víkendu na kvalitnú lyžovačku. Tá na vás čaká napríklad na Skalke, kde je okolo 60 až 80 cm snehu. Aj nasledujúce strediska majú výborné lyžiarske podmienky, napríklad Králiky majú od 55 do 75 cm. No a po dnešnej snehovej nádielke si dobre zalyžujete aj na juhu, na Pezinskej Babe, kde je miestami až 0,5 metra snehu. To je z počasia všetko. Prežite pekný sobotný večer a dovidenia opäť zajtra.